Peťo, tak čo? Si spokojný, že ideme na raňajky? Som veľmi spokojný, že vôbec som hore v takúto dobu. 7.30. A teším sa na raňajky, áno. A teraz ako správny kulinár mi ukáž, čo všetko si naložíš. Aha, máš tu melón, čo tu máš? Klasika, ovocie. Bagety, výborné, koláčiky. To som nemal vidieť, tieto mám celkom rád. A ja už ti začínam orange juiceom a vidím, že aj ty. Takže sa treba hneď naložiť do sladkého, ale aké malé poháriky, aby ti bolo trápne, že furt sem chodíš, vieš. Keby bol väčší, tak sem ideš dvakrát, tak si musíš 10 krát. A to už vyzerá trápne potom, keď 10 krát si tu natáčaš. Napriek tomu, že je to bufet. Pohárik číslo 2. A to je otázka pre divákov, že kto si lepšie naložil, či ja, chutnejšie jedlo, alebo... Aj, však máme skoro to isté ináč. No, mám fázu ulti, máš kečup. Ja mám, čo mám, ja mám dve vajíčka a mám ešte toto. A čo to je vlastne? Toto zelené? Čo si myslíš? Povedala, že niečo kokosové. Ona povedala niečo kokosové? No. Nejaká pomazánka to bude alebo niečo, nie? No, nemám šajne čo to. Dobrú chuti práve, Maťku. A ja tebe, Peter. Kto má lepšie druhé kolo, ja? Či Peter? Čo si si to donesol? Z listoviny s rýžou a omáčkou. Áno. Budem hladný, tak treba doplniť. Poďme si pozrieť vilu, ktorá sa skladá z dvoch spálni. Ja som veľmi spokojný, môžete použiť túto vilu, keď ste viacerí kamaráti alebo rodina. A rodina zrejme bude otec a mama v tejto izbe, kde majú manželskú posteľ, majú tú sedačku. Ja som veľmi spokojný s touto izbou. Televízor a hlavne, jak je toto celé presklenené. Teraz nesvieti slnko, ale keď zasvieti slnko, je parádne to tu vyzerá, odráža sa tu voda, svetlo. Sprcha číslo 1. Má tu dokonca až 3 sprchy, ak sa nemýlim. Toaleta. Tu môj kamarát nehal niečo na zemi. Sprcha číslo 2. A sprchu má samozrejme aj druhá izba, ktorá je viac menej pre deti. Prístup na vaše lehátko, na terasu a v vode. Pracovný stôl, telku, poličky, kde si môžete dať svoje veci. Dve manželské postele, množstvo zástrčiek, veľa svetel, máte tu klímu, dokonca aj baterku máte. Toaleta, a ktorá tiež je súčasťou tejto druhej izby. Umývadlo a sprcha číslo 3. Výhoda je tie, že vy si viete zatvoriť tieto dvere. Čiže keď chcete mať súkromie, viete si to zamknúť a mať v podstate ako keby dve oddelené izby. No a ďalšia veľmi veľká výhoda, čo je v tejto vili, je, že je hneď vedľa hlavného bazéna s pitkom. A to je podľa mňa veľmi dobrá vec. Máte hlavný bazén, máte výrivku, veľmi ma mrzí, že nesvieti slnko, máte tu sprchy, tu sú niekde toalety a ďalšie izby a chatky. Bazéna vidíte rovno opäť svoju vilu. Podľa mňa paráda, perfektná suma. To je fitko, kde si môžete zacvičiť s výhľadom na more. Také samozrejme skromné, jednoduché. Zo pár nástrojov, činky, ale takto parádne si to viete odstrieť. Podľa mňa parádne fitko, tam vzadu môžete vidieť, že niekto sa práve kajakuje. Toto je teda resort Grand View. Matúš sa tiež odobýtava, lebo nemá voľnú izbu. Normálne všetko je zabukované odnes. Čauko. Hello. Našiel si hotel nový? Vieš čo? Rozmýšľal som, že si zoberiem tú izbu kam. 290 eur na dve noci. Ukázali mi poslednú. Normálne, že hrdzavá kúpeľka, odporná. Overrated hotel, že? Ale tá vila bola dobrá, čo som mal. Vila bola fajn, tu sme si ani nenatočili. Možno Matúš bude mať pár záberov na výšku. Možno vám ich tu niekde hodím a to je ten bazén, kde som bol vtedy. A tá reštaurácia s tou laosankou. A Matúš tu strávil dve noci na tej najdrahšej vile. 290 eur na noc. Čo ja viem, podľa mňa precenený hotel trošku. Matúš je spokojný, konečne si našiel hotel, túto dievčatko nám ide ukázať. How old are you?
You, how old are you? 21. Are you single? Yeah, that's all. Prečo mi neodpovedala? Prečo mi neodpovedala? GoPro, right? Huh? GoPro, right? GoPro, yeah, yeah. You from Thailand? Yes. Okay. You like GoPro? That way? That way. Yep. For the restaurant, that's 7 and 2. Okay, and breakfast here? Breakfast? Yeah. Here. Celkom dobrý deal Matúš získal za 4000 na noc, 4000 to na noc. To my sme platili 4000 to na noc. Presne tá istá suma, kámo. 21-ročná Tajka. Ale ide o to, že nebola až tak stará tá izba a nesmrdelo tam. Mhm. Sme si všimli, že celkom srandovne chodí. OK, OK, good. Bazén, výhľad na more. Takto sa to robí, zoberiete si kamaráta, čo platí drahé hotely a potom sa môžete šlapkať na tých bazénoch zadarmo, že Matúš? Hej, ale toto nie je nejaký extra drahý, hey, to je ako... taký obyčajný tento, ale, hey, ale napriek tomu cena čistý, voňavý. 100 eur na noc, no. A paradoxne ďalšia halu, že naživo platíte iba 100 eur, ale keby ste si ho zobrali na cez internet, tak platíte, neviem, 100, 160, tuším, za noc. You have to open. You have boyfriend? Boyfriend? No? Yeah. Yeah. Ale zamyslela sa. Vidíš? Nejaká malinka. Thank you. Kopunka. We can do. Pozrieľ, hlavne nejaká chudučka. 30 kg, 35. I do for you. No? Thank you. Kaž, zapni to tu všetko, nech to tu svíci. Thank you very much, Kopunka. Izba za kilo, no. A tu je čo? Aj Váňa tu je? Ooo! Výrivka. Miestnosť len na Váňu, OK. Premestili sme sa do časti Kočangu, kde sme ešte neboli, že sa ideme nájsť, len je to tu nejaké celé preplnené. A táto reštaurácia bar majú takýto fajnový bazén. Ste mohli vidieť, že sme išli dosť serpentínami drsnými. No čo, nájdeme si nejaké miesto? Ešte ani ne? Červené farby. Kde tu majú stôl na jedenie? Tu, že? Poďme sa inde asi nájsť, ne? Hej, že ideme. Môžeme inde, ak chceš. A je tu nejaký oný? Menučko? Skús pozrieť, či nemajú menučko. My sme vlastne na úplnom severozápade. A tuto pri pláži sú všelijaké podobné vily ako tu. A sme pozerali svoje na prenájom trojizbové, štvorizbové a máte tam veľké bazény hneď pred nimi. Musím sa spýtať chalánov, či máme čas alebo nemáme čas, išiel by som tam niečo natočiť. Tak chaláni si našli čas a my obdivujeme túto tú vilu. Ale tam býva asi koľko? 4 rodiny, nie? Možno 5. Ale ja som tu videl takéto samostatné vily. Dvojposchodové, ale tie mali takto pod schodami hneď svoj vlastný bazén. A to sú súkromní akože majitelia a oni to dávajú do podnájmu. Aha, tu už je tuším taký bazén. A zdá sa mi, že to stalo nejakých 8 až 12 tisíc bátov. A ste vlastne pri pláži hneď. A teraz ja neviem, a tu je asi oddyl alebo čo. No, takáto vila. Za mňou tam je pán, nechcem tam kamerovať moc. Chcem tam kamerovať, ale ten sa na mňa pozeral za mňou. Vidíš ho? Jaj? Áno. Asi to nemoc hodne, no. A tu sú ďalšie videá na prenájom. Skúsim ešte tamto napravo nakamerovať, ale ten sa tam dosť dôležito tvári, ten typek. Nechcel som ho tam vyrušovať. No, nakoniec chalani idú ešte ďalej, chcú vidieť, čo je tam. Tak poďme za nimi. Ani na budúce, keď sem prídeme, tak si prenajmeme takúto vilu. Čo? Pozri, ak tam sedie. Však?
A ja som stratil slnečné okuliare zase niekde. Hello. Ahoj. Vytekaj s plienkou. Dostali sme sa na najseverozápadnejšie mesto na ostrove Ko Chang a vyzerá to tu fantasticky. Je tu strašne veľa vil s bazénmi, so všetkým, to si ukážeme na ceste späť. Toto vyzerá na reštauráciu, je tu aj mapa a je toto zároveň aj beach club. Wow, vyzerá toto fajnovo. Ďalší bazén priamo na pieskovej pláži. Tam. Tu je mapa, čiže you are here. Tam je beach club, čiže tu sa môžeme ísť nájsť. Iconic swing, secondary swing. A tuto pôjdeme sa pozrieť na túto peninsula beach, to je hentam. Že z obi dvoch strán máš more a cross bay. Trochu sa tu poprechádzame. Krásny swimming pool. A ja som počul, že jeden Čech tu má aj vilu. Ja som ho v živote nevidel, ale je to kamaráta kamarát. Alebo známeho kamarát. Aha, tak toto už lepšie vyzerá. Trošku tu fúka. Dúfam, že ma bude počuť. A takáto reštaurácia priamo na pláži. Hello, hello. A ako môžete vidieť, tu je pláž. A tam to je pláž vlastne tých víl. My sme boli pred chvíľou niekde tam vzadu za tými stromami. Tuto sú také z oranžové vily, žlto-oranžové, a toto ich je pláž. A niektoré z nich, alebo väčšina z nich majú svoj vlastný bazén, ktoré sa dajú tiež prenajať. Rozmýšľam, že sa pôjdeme niekde nájsť, ale asi do tieňa, alebo budeme spálení. Pekné miesto. Ďalšie miesto, čo som objavil na Ko Changu, zaujímavé. A vily sú ináč aj tu na predaj, som pozeral len. Neviem, ako taká dovolenková destinácia, kde si vždy prídete oddychnúť, OK, na mesiac, na dva, ale dlhšie asi nie. A čo, hoši? Čo? Pôjde? Také pohodičke, no. Neste hladný, lebo ja som, ale ja ešte vydržím. Čiže koľko ešte potrebuješ? Pol hodinu? Ešte by sa najedzte, ja sa najem, keď budem cvieť. Pôjdeme naraz, lebo však potom zase na teba budeme čakať, ty na nás. Tak poďme sa prejsť tam a potom... Neviem, kedy budem hladný. Ja viem, ja už som sa naučil tvoj biorytmus trošku. Tak si to vyrataj. No, hovorím, že o pol hodinu, kým pôjdeme tam a späť, tak už budeš hladný. Pekné to tu je. Ty vole, toto je asi najdlhší bazén, čo som videl zatiaľ na Kučangu. Ne? Mhm. Kde bol dlhší? Na-a. Na Filipínach, čo som zobral ten drahý rezort. Jaj? Pamätáš? No, ale dlhší neviem, podľa mňa. Dlhší, len on bol aj širší, tak sa ti to nezdalo, ten to je ušu. Určite bol dlhší. A mal veľký bar na konci hore. Mhm. Paráda, je vidieť, že to zase nejaký developer tu vystával tými vilami, dal do predaja. Veľa ľudí si to nakúpil cez Airbnb, to teraz prenajímajú. A tu je hneď to v podstate... Taký beach club pre tie vily, kde sa môžete vždy chodiť najesť každý deň. Máte tu aj fitko, sala beach, masáže. Za 450 to je celkom drahé. A to ďalej by mal byť resort. Čistá modrá voda. Páči sa mi to. Ko Chang je fajn. Len teraz sme v takej časti, kde moc nie je čo robiť. Nás to zaujal strom, ktorý je tam zaplavený. Jak tu prežíva, že? On je podľa mňa počas odlivu na suchu. Mhm. To je skutočný hrdina, ten strom, ne? Aha, masáže, ideme? Za 450 batov. Toto je asi ten Peninsula Resort a tu už je pred nami tá pláž obojstrana, ktorá oddeluje vlastne celý ostrov Ko Chang. Ono je, toto je tiež ostrov Ko Chang, ale to je taký malý ostrovček, ktorý je spojený touto dvojplážou a tam už v podstate sa mi zdá, že je iba jeden mini resort niekde v džungli schovaný a veľké molo.
obojstranná pláž. Z jednej strany máte aj z druhej strany, ale nie je to taká opalujúca sa, ne? Kde si sadneš a opaluješ sa. Chalani, nechcete sa ísť náhodou kajakovať trošku? Ďakujem. A ty? A ja iba s vami. Ale nemajú tu bohužiaľ kajak pre troch ľudí. Tak sa pomačkáte s Filcom. No. Stačí mi, že ho na skutri musím prvo vyvážať. Jak furček celý. Prvý deň ma vozíš na skutri. Si kokos, ale fakt dlhý bazén. Parádne vily, no. Ale také úzučké, že? Jaké majú prístupy k pláži. Táto tiež nemá ešte bazén. A mala by tu byť ďalej nejaká reštika, tak ideme pozrieť, lebo chalani chcú veľké čapaky. Ale tu mali čo? Tu nemali ani tu čapaky? Mali iba malé fľaškové. Malé fľaškové. Parádne vily, no. Hej, ty tam majú priamo pred obývačkou bazén. To mám rád, keď z obývačky vidieš rovno na bazén. Oni sú rovnaké vlastne, oni sú vily. Medzi vilami sa tu nachádza reštika. Ideme zistiť, či majú čapáky, alebo aspoň veľké piva. Zistili sme, že nám tie malé piva nechutia. Že tie veľké chutia. Tak poďme sa spýtať. Aha, tu ďalšia vila s veľkým bazénom. Wow, ale tá tu už je obrovská. Možno patrí reštaurácii. Vyzerá to tak, že k reštaurácii to patrí. Tak sme sa spýtali, že to je hotel, to je hotelový bazén a izba tu stojí okolo 3000 batov na noc. Priamo na tejto pláži. Podľa mňa fajn, ale cez internet to bude ešte lacnejšie, môžem skontrolovať. Ideme späť do reštiky. Peťo to už má aperol, ja som si dal tiež aperol a Matúšovi nechceli dať do taniera polievku, tak mu donesli rovno s hrncom. Tak ja som sa dosmial teraz práve, lebo donesli moje jedlo. Myslel som si, že sa mohutne najem, ale vyzerá to na dve lyžičky. Thank you. No ale uvidíme, čo ešte tebe donesú. Čo si zrobil? Šalatík. Šalatík. S kačacím mesom. To je fajn. Pozrite, koľko je tu tej 7-eurovej polievky. Namočím lyžičku, vyťahnem. A toto je vrstva polievky, ktorú tam mám. Ja som dojedol. Peťo, tebe ako chutila tvoja kačka? Ešte uvidíme. Čakám stále. Som očakávaný. Ešte ti nestačilo filať. Ešte aspoň rád myslím. Tak, Peter, spokojnosť? Áno, teším sa na to, vyzerá to chutne. Máš tam aj jablko, aj pomaranč, toto neviem čo je. To je štiplavé. A tu máš kačku. Vyzerá to super, teším sa.